zástavky vlakovej, kde bude vlak po 40 rokoch stať vo Vrakune opäť. On naposledy tu stal pred 40 rokmi. Docielime to, že Vrakunčania sa budú môcť dostať do mesta skôr, rýchlejšie a bezproblémejšie, ako tomu bolo doteraz. Cesta na stanicu Nové mesto trvá 6 minút a na stanicu hlavnú 14 minút. Každých 15 minút chodí teda dopravca regionálny, v dopoludnejšej, popoludnejšej hodinách špičke, počas dňa je to polhodinová až hodinový interval. Ja pevne dúfam, že do konca tohto týždňa má byť zastávka ukončená, v priebehu mesiaca by mala prebehnúť kolaudácia a 1. septembrový týždeň na ceste do školy pôjdem rád s Rakúčanmi, sa zvezem na prvú jazdu aj ja.